Základná škola slovenských partizánov pripravila pre svojich žiakov počas marca mesiaca kníh viaceré aktivity. Žiaci si pripravili v priestoroch školy výstavu Najkniha, kde prezentujú najväčšie, najstaršie aj najobľúbenejšie knihy. Počas celého mesiaca sa mohli zapojiť aj do ďalších aktivít. Deti mali tvoriť návrhy obalov na kníh, jednak ilustrované, ale aby boli využité aj počítače, tak aj v grafických editoroch na hodinách informatiky vytvárali. Okrem teda obalov, návrhov obalov na knihy vyrábali aj záložky do kníh. Ďalšiu aktivitu, ktorú by som mohla spomenúť, je, ktorá bude vlastne až takým vyvrcholením celého toho marca mesiaca knihy, Noc Andersenom, kde žiaci strávia noc v našej okresnej knižnici, na čo sa teda veľmi tešia. Ešte by som možno mohla spomenúť, že rôzne tematické dni, ako napríklad rozprávkovo, kde celý deň je zameraný na rozprávku. Žiaci sú poobliekaní v kostýmoch, v rozprávke a celý deň vlastne v rámci matematik, či už matematiky, slovenčiny, podľa toho, aký predmet vyjde, oni riešia rozprávku na tých svojich hodinách. Žiaci tiež mohli čítať počas prestávok na chodbách školy. Čitateľský kútik sme zriadili pre žiakov našej školy a majú možnosť sa stretnúť veľkí aj malí cez veľkú prestávku a čítať si pre potešenie knihu. Každý zúčastnený postupuje do záverečného žrebovania, ktorý bude na konci mesiaca, ktoré bude a niektorí žiaci, ktorí už čítali, potom zase počúvajú detičky, ktoré čítajú. Takto sa majú možnosť stretávať aj súrodenci, veľkí a malí žiaci a takúto aktivitu máme. Aké knihy vyberáte do tohto čítania? Vyberáme najmä knihy od slovenských autorov, aby naozaj sme sa vrátili k tým koreňom našej slovenskosti a aby sa takýmto spôsobom pritiahli deti ku knihám. Povedali by ste, že majú v dnešnej dobe deti záujem o knihy? Deti majú záujem o knihy, najmä keď sú vedené k čítaniu kníh a preto aj naša škola každoročne sa zúčastňuje aktivít, ktoré zase organizuje okresná knižnica a sú stálymi čitateľmi knižnice. A takto pestujeme od útleho detstva vzťah ku knihe. Niektorí žiaci čítajú radi, niektorých to veľmi nebaví. Aktivity súvisiace s čítaním ich však zaujali. Keď tu čítame s pani učiteľkou, to je to najlepšie, lebo ja rada čítam. Máme tu všelijaké knihy a potom nakoniec je žrebovanie, kde môžeš vyhrať nejaké skvelé knihy. Čítaš rada aj vo svojom voľnom čase? Áno, ja rada čítam, mám doma veľa kníh, ale už všetky mám prečítané, tak teraz tu máme, kde sa kupujú knihy a tam som si tiež zakúpila knihy. Aké knihy najradšej čítaš? O zvieratách. Mne sa najviac asi páčilo to čítanie, ale aj to kupovanie kníh, lebo som si tam pozrela aj knižky a som si už aj nejakú knižku kúpila. Aké knihy máš najradšej? No ja mám rada niekedy detektívky a o zvieratách. Čítaš veľa a čítaš rada? Áno, mám doma aj veľa kníh aj po sestre, tak si ich čítam. Aké knihy najradšej ty čítaš? Ja detektívky rada. A čítaš rada a veľa? Áno, doma aj čítam knihu. Už mám rozčítanú. Čítaš rád knihy? Ani moc nie. A keď už si nejakú knihu prečítaš, tak akú? Neviem, nejaké dobrodružné. A prečo nerád čítaš? Neviem, mňa to nebaví moc. Chodíš sem často cez veľké prestávky na toto čítanie? Aj cez veľké, aj cez malé. Čítaš si aj doma rád? Niekedy si prečítam aj rozprávku sám, keď mama už spí. Aké knihy najradšej čítaš? S rozprávkami, ktoré dobre skončia. Viesť žiakov k čítaniu je podľa pedagógov dôležité. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité, pretože deti v dnešnej dobe majú problém čítať s porozumením. Oni čítajú, ale vlastne nevedia, čo čítajú. Takže myslím si, že je to veľmi dôležité, lebo sa naozaj snažíme, aby deti porozumeli tomu, čo čítajú. A to sa dá len čítaním a čítaním.